poďakovať pán doktora, veľký potlesk pre pána doktora Čecha. A ja by som chcel poprosiť pani magistru, keby prišli medzi nás, a aj vďaka vám sa podarilo momentálne na ten stacionár vám venovať vašej spoločnosti 2000 eur tak, aby ten stacionár uzrel svetlo sveta už tento rok. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme za tento príspevok, vďaka ktorému môžeme realizovať pravidelné aktivity s deťmi aj dospelými v autistickom spektre a ktorý používame pri zriaďovaní denného stacionára, ktorý zriaďujeme pre tieto osoby.